prejavujú predsudky, ale vieme sa zjednotiť a vieme ukázať jednotu v rozmanitosti. Pre mňa je to povinnosť aj česť sem prísť. Ja chcem veľmi oceniť práve organizátorov a hlavne všetkých tých, ktorí sa tu pravidelne zúčastňujú v takomto veľkom počte. Preto, lebo treba vyslať verejnosti signál, že máme jasno v tejto otázke a nielen verejnosti, ale aj mládeži. To je asi ten hlavný dôvod, prečo to Bratislavská župa podporuje. Nevedel som, že takéto podujatie existuje a nebol som tu a veľmi si to vážim, že som mohol prísť a som veľmi rád, že cez fotbal sa môžu spojiť ľudia, ktorí možno na prvý pohľad nie sú rovnakí, ale v konečnom dôsledku sú všetci rovnakí a myslím si, že fotbal je ideálna príležitosť na to, aby sa stretli ľudia z rôznych kultúr,